Buonasera a tutti. Dobar dan svima. Dobri dan všetkým. Zovem se brat. Volám sa brat Hubert. I posvečený sa. A zasvetený som brat v komunite Čenákolo. My všetci sme v komunite Čenákolo. A prakticky prichádzame zo všetkých strán sveta. A ja som prišiel sem pred dvomi dňami z Talianska. A pred dvomi, tromi mesiacmi som bol na Filipínach. Na Filipínach sme otvorili teraz našu prvú misiu. Un pezzo di vita, un pezzo di cammino con il Signore insieme con voi. A v jednoduchosti spolu s vami sa chceme podeliť s vami o kúsok cesty, ktorú sme prešli s Pánom. Tantissimo forte nel mio cuore che quello che il Signore ha fatto per me, per la mia famiglia, non si può stare zitti. Pretože ja sám som mocne pocítil vo svojom srdci a vo svojom živote všetko to, čo učinil pre mňa Pán a pre moju rodinu. Nemôžem o tom mlčať. Nemôžem tú vec si nechať len sám pre seba, pretože ten zázrak je veľký. Vstúpil som do komunity pred viac než 20 rokmi. Bol som mladý, celkom zúfalý, úplne zúfalý, mal som veľa problémov. Moje problémy začali, keď som mal 12, 13, 14 rokov v dospievaní. To bol čas, keď život mi začal klásť otázky, keď mi Boh začal klásť otázky, čo robím so svojím životom. Čomu slúži život? Čo mám robiť? Čo mám robiť, aby som bol šťastný? Tante volte purtroppo ho cercato nei posti dove cercavo la gioia, ma la gioia non c'era. A začal som hľadať odpovede na tieto otázky. Častokrát som hľadal odpovede na tých miestach, kde som nenachádzal radosť. Hľadal som lásku na tých miestach, kde bol len smútok a tma. A trvalo to dlhé roky. Prestal som sa rozprávať so svojou rodinou, s otcom a s mojou mamou. A mnohé iné veci boli pre mňa dôležitejšie. A keď som mal 20 rokov, bola to chvíľa, keď som bol najviac zúfalý. To bola tá najtemnejšia chvíľa môjho života. Samozrejme som mal problém s drogom, alkoholom a peniazmi. Avšak najmocnejšou drogou v mojom živote bol smútok. Bol som zúfalý a prežíval som hlbokú depresiu. Už viac som nemohol žiť šťastný život, po ktorom som túžil, keď som bol malý. Pretože všetky tie veci, ktoré som stretával v živote, ma hlboko zraňovali. Mia famiglia, i miei amici, la mia ragazza. S mojimi ranami, ktoré som nosil v sebe, začal som zraňovať ľudí okolo seba, svoju rodinu, priateľov, svoje dievča. Myslím si, že jediná vec,
ktorá sa dotkla môjho svedomia, ktoré som ešte trochu v sebe mal, boli slzy mojej matky, ktorá neustále plakala kvôli mne. Tanto aiuto della dei psicologi, degli ospedali, eccetera, l'ho trovato la comunità Cenacolo. A po hľadaní riešení a týchto situácií u psychológov, nemocniciach a rozhovoroch stretol som komunitu Cenacolo. Semplice comunità come tutte le altre. Ale komunita Cenacolo nie je obyčajnou komunitou ako všetky ostatné. Ho visto la luce nel loro occhi. Pretože v mladíkoch, ktorých som našiel v komunite, som videl v ich očiach svetlo. A videl som, že oni majú niečo, čo som chcel vo svojom živote, ale som to nenašiel. Cominciato a trovare la speranza negli altri. A môj život, ktorý bol životom bez nádeje, našiel nádej v druhých. Tu som začal nový životný príbeh. Návrat k Bohu, návrat do jeho srdca. La comunità mi ha insegnato a pregare il Santo Rosario. Zajednica me naučila. Komunita ma naučila modliť sa Svätý Ruženec. Perché il rosario mi stimolava tante volte i ricordi brutti del mio passato. I to nie uviek bylo ľahko. A to nebolo vždy ľahké, pretože Svätý Ruženec mi časokrát pripomínal špatné veci z mojej minulosti. Ale dnes viem, že Panna Mária ma chcela uzdraviť a očistiť moje srdce. A chcela, aby som sa odovzdal Pánovmu objatiu. Vzala ma za ruku a viedla ma k Ježišovi. A poprvýkrát v živote som sa zaľúbil. Zaľúbil som sa do života. Do môjho vlastného života. A zaľúbil som sa do život mnohých iných, ktorí boli pri mne a ktorí stáli na mojej ceste. Avšak pre pána nebolo dostatočné, že som psychicky a fyzicky zdravý. On chcel mňa celého. A ja som to mocne pociťoval v srdci, že hľadá mňa, aby som mu dal všetko, aby som mu všetko odovzdal. Pretože ak chceš žiť šťastný život, tvoj život, musíš dať všetko. Partito il cammino della chiamata del Signore. I tu je započeo put. A v tom začala cesta Pánovho pozvania. Sarai felice. Mocne som cítil vo svojom srdci, mocne som pocítil pozvanie pána. Príď, nasleduj ma, budeš šťastný. Toto volanie som mocne cítil vo svojom srdci. Ale vtedy ešte stále sa mi nepodarilo odpustiť sebe samému za všetky tie veci, ktoré som žil predtým. A bál som sa odpovedať pánovi. Pán však posielal na moju cestu osoby, aby sa mi podarilo objať seba samého. Pamätám si na tú chvíľu, veľmi mocne, silne pre môj život, keď matka Elvíra žiadala odo mňa, aby som objal svojho srdca, svojho otca.
Meni je to izgledala jedna posve jednostavna stvar. Pre mňa to vyzeralo ako úplne jednoduchá vec, pretože som ho objal určite predtým viackrát, ale som si to na to nepamätal. Ale keď prišla tá chvíľa, aby som objal svojho otca, bolo to veľmi ťažké. Fortissimo, perché in quel momento non ero solo a abbracciare mio padre, ma abbracciare tutta la mia vita, tutta la mia storia. Pocítil som teplo a silu v tej chvíli. Som neobjímal len svojho otca, ale celú svoju rodinu, svoj život a svoj životný príbeh. Fissuto nel mio cuore non era perdono solo mio, ma proprio il dono di Dio, la misericordia di Dio che è scesa su tutta la nostra famiglia. A to odpustenie, ktoré som mu dal, cítil som, nebolo to len moje odpustenie, ale bolo to Božie milosrdenstvo, ktoré zostúpilo na nás, na celú našu rodinu. Po tej chvíli prešlo 16 rokov. Ho cominciato a seguire Gesù nel modo speciale come fratello consacrato della comunità. Odvtedy som začal nasledovať Ježiša osobitným spôsobom ako zasvetený brat v komunite. Ale Pán stále viac do mňa žiadal a povedal: daj všetko zo seba. A potom som začal študovať, skončil som štúdia filozofie, teológie, bohosloveckú fakultu a šiel som do misií. Bol som tam niekoľko rokov s deťmi, ktoré žijú na ulici v Mexiku. Due, tre anni con altri missionari. Dalle Filippine. A teraz som sa vrátil z Filipín, kde som prežil 2-3 roky s inými misionármi. Pred mesiacom som prijal jeden obrovský dar, ktorý som ešte úplne nepochopil a neobjal, ale trvám, prežívam to ešte, že som vysvetený za diakona, pripravujem sa na kňazskú vysviacku. Pretože Pán chce všetko a to je to, čo je pekné. Pretože to, čo som ja chcel pre svoj život, bolo veľmi maličké, drobné. Ale keď som začal snívať spolu s Pánom, môj život sa otvoril a život sa stal nekonečným. Ďakujem vám. Ďakujem vám, že ste ma vypočuli. Ďakujem.